Pozri sa, čo tu máme dneska. Dneska není už včera, lebo dneska počujem všetkých ľudí teskať. Dneska máme to o čom, roky snívali sme čo. Dúfali ste celú dobu, zúfali ste nad tým, že všade vyvíja sa rap. No Tatry míňa smerom opačným, dnes opačne už jak predtým. 10 rokov dozadu, s ním 10 rokov dopredu. So snou sa budím a vidím, že hudba naša hrá sa, klipy točia sa, CD vydávajú sa, vydavateľstvá predbiehajú sa a rap už neschováva sa. Rap vylie za raz dier do zmien, nových tvári uprostred hier. Zo starých mojich dier vznikla nová viera. Viera v to, čo tu máme dneska, lebo dneska není už včera. Čo bolo tu včera, to každý pozná, nikto nepopiera. Po rozdelení zostala tu diera a štát nás ďalej zbiera. Nám zostala len viera, že čo žije nikdy neumiera. Rok za rokom skúsenosti zbiera. Hudba je